Někdy se mi zdá, že najít zdravý rozum je pro nás daleko těžší, než najít řešení. Sešel se zase týden s týdnem a je tady další monitoring klimatu. Týká se dnů od 8. do 14. června. A protože máme teď léto, tak s ním souvisí i bouřky. Někdy silné bouřky a někdy i krupobytí. Ale to už dávno není krupobytí, na které jsme byli zvyklí, ty malé krupky, ale veliké ledové kameny, ničící úrodu, ničící auta, střechy, domy, rozbíjející okna, zraňující lidi a zabíjející hospodářská zvířata. Víte, řešení vždycky existuje. Vždycky. A měli bychom se ptát, co zatím vším stojí. Pustím vám teď krátký úryvek z tohoto monitoringu. A jako vždy do komentáře přidám odkaz na celý monitoring. Nánosy krúp v Arménsku. Silná explózia tornád v USA. 20 000 poistných udalostí po búrke v Kanade. Pemzová blokáda v Papue Novej Gvineji. Podrobnosti o týchto a ďalších klimatických udalostiach z minulého týždňa sledujte ďalej vo vydaní. Arménsko. 11. júna zasiahli silné búrky arménskej oblasti Širak, Lori, Gegharkunik a Tavuš. Najkomplikovanejšia situácia sa vyvinula v Gyumri, kde v noci spadlo nebývalé množstvo krúp. Podľa satelitných údajov dosiahla v niektorých oblastiach mesta intenzita dažďa 40 mm za hodinu. Napriek správnemu fungovaniu systému dažďovej kanalizácie sa objem zrážok ukázal byť taký veľký, že systém nezvládol záťaž. Ulice a dvory boli zaplavené a množstvo áut zablokovali prúdy vody a ľadu. Výška nánosov krúp na niektorých miestach dosahovala 1,5 metra. Doprava v meste bola prakticky paralizovaná a komunálne služby museli celú noc sprejazňovať cesty, aby obnovili dopravné spojenie. V ten istý deň spôsobilo zlé počasie ďalší incident. Na diaľnici Jerevan-Sevan pri meste Čarencavan sa po údere blesku zrútila časť mosta. V dôsledku toho boli poškodené 3 autá. K zraneniu osôb našťastie nedošlo, no premávka v tejto lokalite bola dočasne obmedzená len do jedného jazdného pruhu. Niekoľko dní predtým spôsobil silný ľadovec značné škody v regióne Lori. 6. júna zasiahlo obec Stepanavan silné krupobytie, keď krúpy na niektorých miestach dosiahli veľkosť slepačieho vajca. Hoci nečas trval iba 15 až 20 minút, jeho následky boli rozsiahle. Takmer 2000 ľudí podalo žiadosti o náhradu škody. Poškodených bolo približne 700 vozidiel. Ľadovec rozbil strechy a okná budov, poškodil solárne panely, ovocné stromy a poľnohospodárske pozemky vrátane pšeničných a zemiakových polí. V jednej poľnohospodárskej oblasti utrpel pastier zranenia hlavy a ruky. Okrem toho na ovčej farme uhynulo viac ako 60 zvierat.